Všetko pripravené na štart tohto obedného stretnutia v Prahe. Zápas medzi Rakúskom a Veľkou Britániou sa v tomto momente začal. Ešte raz vám príjemné sledovanie od mikrofónu želá Andrej Fuchsa. No a so mnou je tu aj Baumgartner, Haudum. Posledných 15 sekúnd pre silovej hry Rakúska. Cverger, Unterweger, nemá to vlastnou z prvej, ale dáva gól! Práca Ubera pred bránkou. Bounce, veľa toho nevidel. Berlíny pod seba na Moziho, Mozi si vylepšuje stáčku pozíciu, ešte Berlíny, šanca, Fikar čaruje! Wow! Ale veď izba proti Švédom. Tak teraz, vidíme už tu, po prekonaní. Priatívci, ktorí trošku tak očali počas tohto duelu. No a to sa veď vyhrajú vádzovanie, O'Connor a máme vyrovnané! Čoval púk, ale zle. Doubt. Na pravom kruhu čaká prihrávku O'Connor, ešte Berlíny a Briti vyhrávajú 2-1. Trojici rýchlymi prihrávkami potom to postavili. No a to už 27 metrov len dôsledok. Rakúšania už mali to plné zuby a... Mozi, Lake. Petlov, jeho nastrolenie, kicker má s tým problémy a Briti dávajú gól a 3-1. Vrátci do programu medzi prerušeniami, medzi hrou. No, teraz pozor na tento puk, ktorý končí v bránke. A tu je Haudum. Haudum, pekne to zhadzuje, ešte Haudum. Tak krásne to Rakúšania vykombinovali. Takmer dorazil Schneider, ale to je koniec. Veľká Británia